Jasné, hovorím, že pred rokom to bol pozitívny vzťah, ale teraz je toho času menej, ale trénoval som trikrát do týždňa, takže mal som aj trénera, takže to bolo super, občas tam bol aj nejaký box, beh, kedysi futbal, takže, ale činky úplne v pohode. Možno zavítam po tejto akcii. Vedel si o tom, že je normálne, že fitness kategória k deti, že aj deti budú dneska? To som vôbec nevedel o to lepšie, lebo deti majú rádi moje vystúpenie, možno to viacej pochopia ako dospelí, lebo sa teraz zameriavam na deti, takže som rád, že si mi to povedala. Tak ty máš tuším nové dieťa nejaké však? Hej, je to moje nové dieťatko, trojmesačný, volá sa Connor, takýto bezsrstý, americký, terierik. A som na ňo hrdý tiež, trošku cvičíme spolu, beháme a tak, takže je to moje také bábetko. Prečo si si vybral práve tento psíka? Upútal ma, ja som nevedel o tomto druhu, že existujú takéto bezsrstné teriery alebo nahače. A ja som ho proste videl a povedal som si, že toto je to plemeno, pocitovo, že wow. A hneď som si ho zobral. Zvládate to, túto výchovu? Tak je to jak s dieťaťom, určite to poznáš ako mama a je to pre mňa také nové a hovorím, že keď to zvládnem a neumre mi, tak si urobím dieťa, takže v pohode, zatia. Super, nechom vám pekne. Nemaj začiť. Ako znovu ste, ale ju musím hlapať. Tu je úplne